Takže šikanovanie a komunikácia so školou. Takže vôbec nie som žiadna odborníčka na túto tému. Nahrávam toto video z pohľadu rodiča, z pohľadu matky, lebo, ako som už hovorila, existujú krásne zákony, existujú veľmi veľa stránok, akože proti šikane, detská linka, potom všetky tie smernice, keď dáme do vyhľadávača, že čo je šikanovanie, máme pekne rozpísané všetky definície, ale keď to ideme riešiť v reáli, to tak nefunguje. Takže ja som už raz šikanu riešila v tom zmysle, že keď syn chodil do 3. ročníka na základnú školu, tam som to už riešila, tam som odpoveď od zástupkyni dostala takú, že veď sú to deti. Oni sa len hrajú. Takže žiadna odpoveď, žiadne riešenie, malá škola, dobré kontakty, neriešme to. A v takomto prípade obeť má jedinú možnosť, alebo rodičia obete prestúpia na inú školu, agresor tam ostáva, lebo riaditeľstvo, lebo škola ho chráni. No a v tomto prípade som to zase riešila, ale riešila som to od prvého okamihu. Takže tu musím podotknúť, že učiteľka triedna sa zachovala veľmi správne, lebo mi napísala, že prišiel nový žiak, dosť inklinuje, lebo celé to šikanovanie a celá tá formulácia je hra so slovíčkami. Nenapíše tam priamo, že ho šikanuje, že mu nedá pokoj, ale že k nemu inklinuje. Takže prvé vysvetlenie bolo také, že agresor XY prišiel do novej triedy a on sa chce len kamarátiť. Takže preto nenechá môjho syna na pokoji. Ale hovorím, keď je mu to nepríjemné, videli to učitelia, videl to celý pedagogický zbor, že môj syn sa cíti nepríjemne a on v tom pokračuje. Potom prišiel prvý incident 5. decembra. Zase sme to riešili. Zase výhovorky agresora matky, že on si len hľadá kamarátov. Zase len rozhovor, pohovor, nemám o tom zápisnicu. Takže je to tvrdenie proti tvrdeniu. Potom sme sa vrátili v januári do školy a zase to pokračovalo. A potom som už tam rázne zakročila, napísala som, že to pokračuje, už tu je to 3. mesiac a chcem na to mať riešenie. Napísala som e-mail. Joj, každý je zhrozený, novovzniknutá situácia. Hovorím, to nie je novovzniknutá situácia, to pretrváva od novembra, ale sa to neriešilo, lebo my sme boli chorí, nešli sme do školy, prišli prázdniny, ale vrátili sme sa do školy a zase je v tom pokračovanie. No a opísala som situáciu v e-maili a odpoveď riaditeľky bolo také, že joj, agresor je taký šikovný chlapec a inteligentný a on si len hľadá kamarátov. Zase bagatelizovanie celej situácie. Prečo by sme riešili šikanu? Je to bagatelizovanie situácie. No a potom sme boli pozvaní na rozhovor do riaditeľne. To naozaj som mala pocit, ako keby som mala 5 rokov a idem na výsluh do riaditeľne. Riaditeľka, výchovná poradkyňa, triedna učiteľka, zástupkyňa, my a matka agresora. No a keď sme už vošli, celé sa mi to už nepáčilo, lebo prišlo bagatelizovanie. Nehádžem každého učiteľa do jedného vreca, ale ani špeciálneho pedagóga, ale musíme si priznať, že existuje rozdiel medzi učiteľom a učiteľom.
medzi špeciálnym pedagógom a špeciálnym pedagógom, medzi človekom a človekom. Nie každý tak pristupuje k veci. A riaditeľka už začala prekrúcať veci, že viete, tieto deti nevedia správne pomenovať šikanovanie, oni všetko označujú šikanovaním. Áno, chápem, že tieto deti majú diagnózu, že áno, majú nejaké poruchy. Máme v triede aj 4 autistov, ale to neznamená, že ak niekto má nejakú diagnózu, nevie pomenovávať veci. Áno. No a potom vstúpila aj výchovná poradkyňa, hra so slovíčkami, že musím do toho vám vstúpiť a viete, naše deti majú diagnózy a oni nevedia pomenovať ani podstatné meno. Odpísala ich na plnej čiare, že oni nechápu význam niektorých mien, ako napríklad, čo ja viem, ktoré my bežne používame. A takto na ňu pozriem a hovorím, ona krásnymi slovíčkami odpísala naše deti, ako keby boli debili. A to hovorím o špeciálnej škole. Áno, deti možno nevedia pomenovať, čo je to úver, alebo čo je to, čo ja viem, nejaké špeciálne slovičko, teraz ma nič nenapadá. Ale to neznamená, že nevedia opisovať situáciu, že niekto sa mi vysmieva, niekto mi nedá pokoj, niekto stále do mňa dobiedza, niekto mi stále chodí a šušká do uší. Takže úplná bagatelizácia zo strany školy, lebo rozprávala som sa aj s mnohými rodičmi anonymne, riešila som to na rôznych fórach, zisťovala som informácie aj u právnika, aj u sociálnej kuratéry a to nie je normálne, lebo deti vedia opísať situáciu, deti vedia vyriešiť. No a to, že deti všetko opisujú ako šikanu. Tak potom prečo, čo sú tam rok aj pol, sú v 2. ročníku teraz, ešte nikdy v triede nepadlo slovo šikana. Len v tomto prípade, keď prišiel ten nový žiak. Úplná bagatelizácia, úplne podkopanie našich detí so špeciálnymi potrebami. Oni nevedia pomenovať podstatné meno, takže vôbec nevedia, že čo znamená slovo šikana. Wow, keby som vedela, tak by som vybuchla, ale to sa nemohlo, nie? Každý sa musí zdržať svojich emócií, ale treba sa na to pripraviť, keď budeme riešiť šikanu, že budeme bagatelizovaní, oni tak nemyslia, on len prišiel, dobre, že už agresor nedostal medailu za to, že má nejaké ťažkosti. Každý z nás má nejaké ťažkosti a ja s tým žijem, aj ona. No a potom prišla taká fráza od matky agresora, že sa musíme navzájom chápať. Akože v čom? Že jeho syn šikanuje môjho syna, ale ja ju musím chápať a ona pochopí mňa. Akože čom sa chápeme? Môj syn nešikanuje jeho, ale musíme sa chápať, lebo môj syn, ako som už hovorila v predošlom videu, z obete sa stal vinníkom, lebo humka, to narušuje celý chod hodiny, to irituje jeho syna a preto do neho dobiedza. Musíme sa chápať, veď to také nie je také jednoduché, takže tieto veci nikdy nie sú také zrejme, vždy tam bude nejaká manipulácia, bagatelizovanie, z obete urobia vinníka, z agresora, dobre, že nie svätého, že on má takú ťažkú minulosť, on prešiel takým ťažkým obdobím, jeho v predošlej škole šikanovali, možno to preto robí, lebo v tom pokračuje, ale je taký inteligentný, dá sa s ním porozprávať. A
Nie na základe zákonov, smernice, rôznych infoliniek, rôznych stránoch. Čakala by som jednostrannú alebo nestranné stanovisko od riaditeľa, ale nie, agresor je topka, lebo on je taký spokojný, on je jednoducho sveté dieťa. On je jednoducho niečo dokonalé. No a my sme vinní, lebo humkáme. Lebo máme diagnózu a No a potom to bolo ešte najzaujímavejšie, že áno, výchovná poradkyňa, aj triedna, aj zástupkyňa, áno, Peťu humka na hodine, áno, narušuje to chod hodiny. Ale je tam rok aj pol. Čo mám s ním urobiť? Čo má človek urobiť, ktorý sa zajakáva? Čo má človek urobiť, ktorý má poruchu reči? Ktoré nevie vysloviť jedno písmeno? Nič. Ani ja mu nemôžem prikázať, aby prestal hmukať. To je jeho diagnóza. No a... Takže tak sa rieši šikana na úrovni špeciálnej školy. Ale potom už prišli také riešenia, hovorím, dobre, akože chápem agresora, musíme sa navzájom chápať. A hovorím, ako sa to bude riešiť, lebo ja chcem konkrétne riešenia, lebo naozaj boli tie všetky známky, že syn nechcel chodiť do školy, začal hovoriť o tom, že je to hlúpá škola, úplne sa stiahol, bol smutný a áno, mám svedectvá 4 detí, že agresor šikanoval môjho syna, ale to nevadí, deti nevedia pomenovať podstatné meno, nič sa nedeje. A hovorím, dobre, ako sa to bude riešiť. Chcem dozor na prestávkach. Buď môj syn alebo agresor odíde cez prestávku, nech sa nekontaktujú. Jeden učiteľ si zoberie agresora, pôjde si sadnúť k riaditeľke. Mne je to šuma fúk jedno, ale musí sa to riešiť. Nie, že tým, že on sa chce kamarátiť. A týmto je vyriešené. Toto nie je vôbec šikana, lebo deti nevedia to pomenovať. Tak je na nás, na dospelých, na učiteľoch. To je už jedno, aby situáciu riešili. Takže na čo sa pripraviť, keď budete riešiť šikanu? Na bagatelizovanie, na pevné nervy, na to, že z obete sa stane agresor, budete vinní, vy za to môžete, lebo takto presúvame zodpovednosť. Nie, že to nie je také čierno-biele. No, vy buďte ticho, lebo ani váš syn nie je dokonalý, lebo humká, takže to môže u niekoho vyvolať takú reakciu, že ho bude šikanovať. Kde v zákone je napísané, že nikto sa nemá druhému vysmievať. Áno, hovoríme o deťoch so špeciálnymi potrebami. Každý tam má nejaké problémy komunikačné, je tam autizmus, je tam telesné postihnutie, ale doteraz rok aj pol sme fungovali v pohode. Takže asi tak. Všetko píšte e-mailom, aby ste mali dôkazy, lebo to je len rozhovor, pohovor. Mali by sme mať aj zápisnicu, ktorú nemám, takže je to len zase tvrdenie proti tvrdeniu. Rozhovor s triednou. Triednu aj trošku asi tak ľutujem, lebo ona sa ani neozvala. Lebo áno, bola naozaj férová, že mi oznámila toho novembra, že je nový žiak, že nedá pokoj Peťovi, ale vzťahy sa zmenili, triedna musí byť ticho, nesmie mi nič už napísať, už mi asi v živote nič nenapíše. A trvať na zápisnici, na opatreniach, na vyhotovení nejakých opatrení naozaj. A ak to neviete riešiť u riaditeľky, nebojte sa, je tam štátna školská inšpekcia, je tam sociálna kuratela a polícia. Lebo
naozaj mne už to lezie krkom, že neustále výhovorky a kto berie na zodpovednosť, ak sa to nerieši. Lebo v zákone je to napísané tak, že agresora nemôžu vyhodiť. Môže tam naďalej chodiť, nie? A obeť čo má robiť? Ešte viac sa stiahnuť? Lebo potom aká alternatíva existuje? Preložiť dieťa na inú školu. No a nemáme veľmi veľa špeciálnych škôl, kde by sme mohli ísť. Takže riešiť to, nenechať sa riešiť to a to je najlepšie, ak riaditeľ má naozaj taký postoj, že šikanu v žiadnom prípade nebudem tolerovať a vystúpi nestranne, ochráni obeť, agresor dostane nejaký trest, ale nie taký, že chcem si udržať dobré vzťahy. No, to viete, deti to nevedia pomenovať. A on si len hľadá kamarátov. Úplne bagatelizácia celého problému. Takže asi tak potrebovala som sa vyrozprávať z tejto témy, lebo to je dačo strašné. A hoci máme na to zákony, máme na to smernice, ale v reáli to je niečo úplne iné. Hoci som čítala rôzne fóra o šikanovaní, nechcú to riešiť. Takže asi tak. Ahoj!